nahrávanie. Dobre, poďme na prezentáciu. Ešte raz vás všetkých vítam, moje meno je Peter Gajdošek a mám na starosti spoločnosti VBI implementácie platformiem CRM a SharePoint, taktiež aj online prostredia Office 365. Čo sa týka tejto agendy tohto seminára, tak začali by sme krátkym predstavením platformy SharePoint, ktorú si budeme v ďalších častiach ukazovať. Prejdeme si agendami bežnej firmy, ukážeme si, ako sa takéto riešenie administruje, ako sa spravuje, no a samozrejme bude to potom o živých ukážkach. Takže naozaj zo pár slov o platforme SharePoint, respektíve SharePoint Online, ktorá je v balíku Office 365 v viacerých plánoch. Ak by som mal SharePoint predstaviť, tak by som ho predstavil ako platformu, ktorá veľmi jednoduchým a efektívnym spôsobom umožňuje usporiadať obsah, ktorý máte v spoločnosti. Či už sú to dokumenty alebo rôzne štrukturované informácie, v SharePointe naozaj sa dá pomerne jednoducho vytvoriť aj pomerne rozsiahly obsah a dokážete ukladaním dokumentácie a iných záznamov dlhodobo fungovať a mať poriadok v informáciách ako takých. Pokiaľ ste trošku väčšia spoločnosť a naozaj nie ste dvoj-trojčloveková firma, tak tých informácií za niekoľko rokov začína byť už pomerne veľa a je potrebné mať efektívny nástroj, ako takéto informácie zdieľať kolegom a ako kolegovia, ktorí prídu možno noví do práce, do zamestnania, tak aby mali šikovný spôsob, ako sa v veľkom množstve informácií prehľadávať. Na toto je takisto SharePoint Online dobrý. Okrem nejakých štandardných cirka 40 prostredí alebo nejakých obsahových častí SharePointu je k dispozícii platforma, ktorú je možné využiť, či už vo vlastnej réžii alebo v spolupráci s IT spoločnosťou, programátormi, taká, ktorá umožňuje tvoriť nový obsah. Čiže ak si zmyslíte, že by ste chceli mať takú agendu, tak SharePoint je dobré prostredie na to, aby ste si dokázali vybudovať v podstate nejaký vlastný informačný systém, ktorý sa potom jednotným spôsobom používa. No a celkom milé na platforme SharePoint alebo Office 365 je práve to, že vy môžete kľudne začať s 2-3 oblastiami. Pokiaľ sa rozhodnete, že sa vám to prostredie páči, tak môžete o pár mesiacov pridať ďalšie oblasti a môžete tvoriť pomerne veľký informačný systém, kľudne aj niekoľko rokov. Čiže naozaj tá investícia nie je o tom, že musí byť obrovská hneď naraz, ale viete si ju rozložiť v čase. Tu je zo pár bodov, ktoré my vnímame ako dôležité, prečo je SharePoint tá správna technológia. Treba si uvedomiť, že spoločnosť Microsoft prišla už pred 15 rokmi so platformou SharePoint. Ja osobne som teda bol na Slovensku jedným z priekopníkov používaní tejto platformy. Sám som vlastne riešenia inštaloval, programoval do nich a podobné konfigurácie som mal za sebou. Dnes už mám za sebou tým ľudí, ktorí to robia nad najnovšími platformami a SharePoint je dnes už 5. generácia a už je pomerne vyzretá, má vlastne vychytané všetky chyby, ktoré boli v prvých generáciách. Počet používateľov je naozaj v miliónoch celosvetovo. Práca tým, že sa podobá a Microsoft začleňuje do vlastne produktov Office ako takých, tak práca s týmto informačným systémom je intuitívna pre tých, ktorí používajú Outlook, Word, Excel a podobne. No a pokiaľ sa teda zákazník rozhodne ísť do tejto platformy, tak je možné vypočítať návratnosť investície a veľakrát to vychádza menej ako 1 rok. Tu je možno štatistika prezentovaná takýmto spôsobom o reálnom využití platformy SharePoint v organizáciách. Keď si všimneme, tak najviac firmy používajú v najväčšom rozsahu práve 2 oblasti, a to je riadenie dokumentov alebo dokument management systémy a procesy. Čiže toto sú oblasti, ktoré sa najviac používajú v spoločnostiach v rámci platformy SharePoint. Samozrejme sú tu aj iné oblasti, možno mladšia generácia využíva práve tú sociálnu komunikáciu, ktorá už je aj v SharePointe zabudovaná.
BI reporting, čiže rôzne business intelligence výstupy z platformy SharePoint je takisto možné dostať. Správa znalostí, čiže rôzne knowledge management systémy, kde si zákazníci efektívnym spôsobom uchovávajú svoje know-how, digitalizujú ho a zdieľajú ostatným kolegom. No a dôležitá súčasť je fulltextové vyhľadávanie, čiže všetko, čo do SharePointu vložíte, sa automaticky zindexuje a je pripravené pre vyhľadávanie v podstate okamžité. Čiže ako náhle niekto dá do prostredia dotaz, okamžite má výsledok a výsledky vyhľadávania vlastne sú aplikované voči oprávneniam, čiže kto má právo na daný dokument alebo informáciu, tak sa k tomu výsledku vyhľadávania dostane. Možno takéto ešte predstavenie platformy, čiže nejde o konkrétny produkt, ale je to platforma, ktorú je možné využiť pre viacero scenárov. Existujú dve možnosti, buď server inštalovaný u vás na infraštruktúre, čiže on-premise riešenie, alebo je to riešenie v cloude onlineové, no a pracuje sa s webovým prehliadačom alebo s priamo aplikáciami z rodiny Microsoft Office. V prvej vlne podpory je Internet Explorer, Google Chrome, Mozilla Firefox alebo Safari od Apple ako štandardné webové prehliadače, ktorých by malo všetko fungovať absolútne korektne, a Opera a iné prehliadače sú niekde v druhej vlne, kde môžu niektoré drobnosti fungovať inak, že sa nejaké veci mierne posunú na obrazovke, nie je tam 100% kompatibilita, ale teda Microsoft už v tejto generácii naozaj podporuje aj iné ako svoj webový prehliadač. Čo sa týka platformy Office, tak v podstate platí zlaté pravidlo, že 3 generácie Officeu sú plne podporované. So staršími verziami Microsoft Office práca možná je, s tým dovedkom alebo doplnkom, že niektoré veci sú menej komfortné, musia sa napríklad spraviť na dvakrát. Keď editujete dokument cez veľmi starý Word, tak vám to prostredie SharePoint neumožní editovať online, ale vás vyzve, aby ste si to uložili na plochu alebo niekde na váš disk, tam urobili úpravu a naspäť potom nahrali do prostredia SharePoint. Ešte krátka informácia o edíciách. SharePoint existuje aj v bezplatnej edícii SharePoint Foundation a potom sú dve platené edície Server Standard, Server Enterprise, plus niekoľko rokov dozadu Microsoft prišiel s platformou Office 365, kde je v podstate mix funkčností z štandardu a Enterprise ako takého. Tu sú také podľa mňa 4 nosné dôvody toho, prečo sa zamyslieť nad platformou SharePoint Online, čiže nad cloudovou edíciou SharePointu. Jednak je to práve ten štrukturovaný obsah, ktorý máte k dispozícii a viete si robiť veľmi efektívne poriadok svojich dokumentov, svojich dátach ako takých. Spolupráca ľudí, pokiaľ teda začnete fungovať tak, že na cloudové prostredie si dáte dokument, pošlete kolegovi odkaz na ten dokument, tak tá práca viacerých používateľov je veľmi efektívna, pretože nie je potrebné striehnúť na to, kto daný dokument kedy upravuje. Ten systém podporuje prácu viacerých ľudí naraz v jednom čase na dokumente a automaticky vytvára verzie. Čiže ak niekomu pošlete odkaz na dokument v podobe hyperlinku do e-mailu a on si takýto vlastne e-mail otvorí o týždeň, klikne na ten dokument, tak máte garantované, že sa mu otvorí najnovšia verzia dokumentu, aj keď bola 6-krát medzi tým upravená rôznymi používateľmi. V rámci platformy SharePoint Online si viete veľmi efektívne budovať vzťahy s externou sieťou. Ak máte zákazníkov, ak máte dodávateľov, nejakých partnerov všeobecne, tak vy viete niečo zavesiť do tohto priestoru a poslať vlastne človeku, nejakému externistovi odkaz na ten dokument a dáte mu právo čítať alebo právo aj editovať takýto dokument. Čiže veľmi jednoducho, bez nejakej špecifickej konfigurácie viete pustiť externistov k vašim dátam a máte to úplne pod kontrolou. No a samozrejme, cloudová edícia SharePointu prináša cenovú dostupnosť, pretože pokiaľ by ste chceli už budovať sofistikovanejšie riešenie pre väčšie nejaké dátové úložiska, tak už vám edícia Foundation, tá bezplatná, postačovať nemusí. Pravdepodobne budete musieť ísť do platformy SharePoint Server Standard, ktorá už sa licencuje. Treba kúpiť licenciu na server a licenciu na každého jedného používateľa. A cloudová edícia je za pár eur mesačne na jedného používateľa
a vy v podstate máte okamžite po aktivácii 365 a máte okamžite k dispozícii vlastne veľa funkčností bez konfigurácie, bez inštalácie za rozumné investície. Čiže tam ten náklad, ktorý býva veľa tisíc eur na začiatku, jednoducho nie je. On sa rozpúšťa v čase a cloudová edícia má v sebe tú výhodu, že vám Microsoft vždy po uvedení novej edície SharePointu ponúkne možnosť automatického prechodu na pozadí a vy v podstate žijete stále s aktuálnou verziou platformy SharePoint. Poďme si ešte trošku niečo povedať k dokumentom ako takým a nejakej správe obsahu. Ak by sme si predstavili dokument typu faktúra, alebo ponuka, alebo kľudne dovolenka, služobná cesta, všetky tieto dokumenty majú niečo spoločné. To spoločné sú práve tie metaúdaje, nejaké atribúty, ktoré sa definujú niekde vedľa toho dokumentu. A tento princíp vytvárania obsahu, že vy nahráte do systému dokument a k dokumentu dáte jednotlivé atribúty, samozrejme len nejaké relevantné, zbytočné netreba, tie stačí ponechať niekde vo vnútri v dokumente, tak tento spôsob vytvárania obsahu vám umožní dlhodobo fungovať veľmi efektívne, pretože umožňuje robiť rôzne dynamické pohľady a aj neskôr ako na začiatku. Čiže ak si zmyslíte po nejakej dobe, po nejakých mesiacoch, že chcem mať inak spravený pohľad na dokumenty, tak keď ste v atribútovom svete alebo vo svete meta údajov, tak naozaj máte tie možnosti. Pokiaľ fungujete stále na nejakom fileshare, čiže zdieľanom priečinku niekde na serveri, tak tam veľa možností nemáte, máte priečinok, podpriečinok, ktorý sa vnára a ako náhle si definujete takto štruktúru vrátane oprávnení, tak väčšinou to je neriešiteľné za rozumné náklady zmeniť pomerne zložitejším spôsobom. Poďme si ešte vysvetliť, čo sú to tie atribúty, meta údaje, možno taký iný spôsob vysvetlenia. Skúsme nájsť túto konkrétne jednu osobu, konkrétne nejakého človeka, ktorý má meno Juraj. No je to hodne náročné, pretože keď sú informácie interpretované takýmto spôsobom, tak naozaj z toho vznikne chaos a je to pomerne náročné. Pokiaľ by sme išli na to trošku inak, mali by sme nejaké atribúty k tejto osobe, tak by sme tú osobu aj vo veľkom množstve údajov našli pomerne rýchlo. Skúste sa pozrieť na tohto človeka a skúste ho popísať zo pár atribútmi. Pravdepodobne vás napadne niečo, čo popisuje túto osobu. A to sú práve tie atribúty k niečomu. To niečo môže byť samozrejme nielen osoba, ale aj dokument alebo iný údaj. Čiže naozaj pokiaľ sa údaje dávajú do systému s atribútmi, tak je potom možné podľa toho filtrovať, vyhľadávať, robiť rôzne pohľady, zgrupovať údaje a robiť rôzne segmentácie. Poďme na agendy firiem, ktoré sme pripravili. Máme za sebou aj pomerne veľké riešenia na platformu SharePoint, ktoré samozrejme robíme v webináre, semináre. To sú väčšie, drahšie riešenia, ktoré majú za sebou kopu funkčností. My sme ale pochopili, že na Slovensku je veľa menších firiem, ktoré nepotrebujú veľmi sofistikované a drahé riešenia a potrebujú niečo jednoduchšie, lacnejšie. S tým, že pokiaľ v tej spoločnosti je aj nejaký IT človek, tak jednoducho pochopí, že tá platforma Office 365 alebo SharePoint Online má v sebe možnosť jednoduchej úpravy aj vo vlastnej réžii. A nachystali sme taký balík riešení, ktorý sme nazvali agendy firiem, kde teda nie je cieľom ukázať extrémne veľa funkčností, skôr ísť cestou, mať jednoduché riešenie, ktoré mi nahradí nejakú papierovú dokumentáciu a naozaj, pokiaľ sa používa povinne všetkými zamestnancami, tak mi dlhodobo prináša ten efekt, že mám poriadok v údajoch ako takých. Tie riešenia sme vytvorili systémom formulár. Za formulárom prebieha proces, môže to byť napríklad schvaľovací proces a dokopy sme to zlepili do nejakého riešenia s tým, že keď robíme riešenia typu workflow,
tak nerobíme veci natvrdo, to znamená, že nie je v definícii workflowu toho procesu každý jeden schvaľovateľ definovaný natvrdo, ale máme vytiahnuté práve tieto parametre do nejakých SharePointových okien, do nejakých matíc a tieto hodnoty sú v kompetencii používateľa, nejakého silnejšieho správcu, ktorý definuje, kto je napríklad schvaľovateľ na ktorej úrovni, a pokiaľ sa v spoločnosti udeje organizačná zmena, tak tento správca zmení osobu 1 za osobu 2 a všetky procesy, ktoré sa spustia, už idú podľa novej definície. Prezentovať budeme tieto oblasti, prejdeme si neprítomnosťami, rôzne rezervačky zdrojov, potom máme nejakú univerzálnu žiadanku, ďalej sú to zmluvy, faktúry, objednávky a máme tam samozrejme aj došlú a odoslanú poštu. Čiže toto sú agendy, ktoré sme v podstate povyberali z jednotlivých riešení a urobili v takom jednoduchšom rozmere a dali sme ich dokopy do takého komplexného balíka. Samozrejme, ako som povedal, tie riešenia nie sú robené natvrdo, sú robené formou administrácie cez nejaké SharePointové matice a konkrétne máme vyťahnuté pre tieto agendy 4 takéto externé katalógy, ktoré si vy udržiavate a máte ich pod kontrolou. Tým, že každá jedna oblasť je v samostatnom SharePointovom priestore, v nejakom zozname, tak viete definovať aj rôznych nejakých administrátorov alebo správcov jednotlivých katalógov. Čiže napríklad na katalóg žiadanky zdroje môže byť správca niekto a na napríklad katalóg zamestnancov môže byť zase zodpovedný niekto z ľudských zdrojov a katalóg partnerov, tam môžu v podstate meniť hodnoty napríklad všetci obchodníci plus nejaké kontaktné centrum, recepcia a podobne. Poďme na živú ukážku, aby sme vlastne videli, ako riešenie vyzerá. Takže tu máme jednotlivé agendy s tým, že to úvodné prostredie je definované takýmito dlaždicami v systéme Microsoft moderného rozhrania a jednotlivé administratívne časti sú k dispozícii niekde bokom. Tak tým, že som v systéme prihlásený ako administrátor, mám silné oprávnenia, tak môžem vojsť do každého katalógu a vidím v podstate všetky údaje. Keď vôjdem do katalógu partnerov, tak vidím, že tu mám nejaké spoločnosti, ja tu môžem dať novú položku, je to pomerne jednoduché. Tu advokátska kancelária ABC, môžem sa niečo vymysleť. Čiže týmto spôsobom pridám nový záznam a s tými záznamami sa dá samozrejme pracovať. Keby ich bolo veľa, tak si zapnem stránkovanie, aby sa mi na stránke zobrazilo napríklad 15 údajov, potom ďalšia stránka. Keď chcem filtrovať, tak vlastne každý jeden takýto zoznam má možnosť práce podobne ako v Exceli. Keď si idem vlastne na návestie daného zoznamu, tak ja môžem použiť nejaký filter, môžem si tie údaje zoradiť, napríklad podľa IČO hodnoty stačí kliknúť na tú informáciu, druhýkrát sa mi to zoradí opačne a podobne. Čiže takýmto spôsobom môžem údaje definovať a keďže definujem oprávnenia, tak môžem mať určitú množinu ľudí, ktorí to správujú. Podobným spôsobom funguje katalóg zamestnancov, ktorý napríklad používam aj na prácu ohľadom výpočtu zostatku dní dovolenky v tomto kalendárnom roku. Čiže v tomto katalógu vidím, ktorý zamestnanec má koľko dní zostatku dovolenky a ďalšia informácia, ktorá tu je nadriadený danej osoby. Túto informáciu využívam pri schvaľovaní v niektorých procesoch, napríklad v dovolenkách alebo iných absenciách, neprítomnostiach. Čo sa týka
SharePointu, tak okrem takéhoto pohľadu existuje v tejto časti, keď to rozkliknem na 3 bodky, keby som mal viacej zobrazení, tak sa mi tam všetky ukážu. To sú tzv. Zobrazenia. To, čo som spomínal v úvode, že vy viete pracovať s veľkým množstvom údajov rôznym spôsobom, tak vy si viete definovať vlastné takéto zobrazenia, alebo vám ich vieme definovať vlastne pri implementácii my. A ja som si nachystal také zobrazenie, že zoradiť podľa nadriadeného, respektíve zoskupiť. Keď na to kliknem, tak na obrazovke vidím tie isté údaje, ktoré som mal predtým, akurát sú zgrúpené, zoskupené podľa nadriadeného. Čiže to môže byť zase iný spôsob nejakej vizualizácie tých istých údajov a zrazu máte informáciu, že akých ľudí má pod sebou, hej, Marian Pikna, tak si jednoducho pozriem a vidím, že má definované napríklad tieto dve osoby. Tie informácie, keď je veľa, samozrejme môžu byť aj takýmto spôsobom zbalené alebo rozbalené, to všetko sa dá nastaviť v rámci konkrétneho zobrazenia, ktoré je nachystané a vždy jedno zobrazenie je nastavené ako implicitne, ako to default, ktoré si po kliknutí na katalóg zamestnancov zobrazíte. Prepínanie je už potom na používateľov. Ideme ďalej. Potom tu máme katalóg kategórií. Všimnime si, že tu mám 3 kategórie. Je to kvôli žiadankám, tým všeobecným, keď si vlastne pôjdem zadať žiadosť o nákup niečoho, tak jednoducho tam ten používateľ, ktorý zadáva svoju žiadosť, je vyzvaný, aby ju segmentoval do určitej kategórie. A podľa kategórie už mám definovaného schvaľovateľa. Čiže ak som napríklad v scenári, že ja som zodpovedný za nákup softvéru v spoločnosti a kolega Martin Náplava je zodpovedný za nákup hardvéru, zrazu si poviem, že Náplava za to zodpovedný nebude, už vymyslím inú robotu, poviem si, že ja budem zodpovedný, tak vôjdem do takéhoto formulára, informáciu jednoducho zmodifikujem, uložím a od toho momentu, keď mi vznikne nová žiadosť, ktorá pôjde na nákup hardvéru, tak schvaľovateľom už budem v tomto scenári ja. Idem naspäť a ešte si pozrieme posledný katalóg, taký ten konfiguračný pre naše riešenia a ten katalóg má názov zdroje, všeobecný názov zdroje a tu sú definované zdroje, ktoré podliehajú nejakej rezervácii. Tu už si vy viete definovať nejaké poolové automobily, zdieľané automobily, projektory, zasadačky, že v podstate všetko to, čo sa vo vašej spoločnosti zdieľajú to viacerí používatelia a pokiaľ takéto niečo zavediete, tak je to dostupné online, je to dostupné pre všetkých a zamestnanci, pokiaľ si chcú rezervovať auto alebo chcú si rezervovať zasadačku, už nemusia telefonovať, zisťovať alebo chodiť sa pozerať niekam na papierový nejaký harmonogram rezervácií konkrétnej zasadačky, kliknú si na SharePoint alebo do Office 365 a nájdu tam kalendárový pohľad toho konkrétneho zdroja a vidia, že vtedy je voľná táto zasadacia miestnosť, urobia si rezerváciu, uložia a od toho momentu to vidia aj všetci ostatní. Dobre, poďme k jednotlivým agendám a začneme neprítomnosťami. Tak, poďme na scenár, že chcem si zadať do systému neprítomnosť, tak otvára sa mi formulár v prostredí SharePoint, kde si definujem typ neprítomnosti. Dovolenka má za sebou výpočet z ostatku dní, čiže zamestnanec potom aj vidí, okoľko sa mu ponížila dovolenka po schválení, alebo keď sa mu teda neschváli, tak sa mu neponižuje. A ostatné typy absencií, neprítomnosti nepodliehajú v podstate tomu výpočtu, čiže naozaj to je len kvôli evidencii a vy si viete nastaviť, že ktoré podliehajú schváleniu, ktoré nepodliehajú schváleniu. Väčšinou v tých spoločnostiach tomu schváleniu podlieha potom formálnemu každý typ absencie a pri určitých neprítomnostiach tie procesy sa zvyknú komplikovať, stávajú sa trošku sofistikovanejšími. Takže správame si napríklad dovolenku. Dovolenku chcem od dnes napríklad do zajtra. Dovolenku chcem teda dvojdňovú a dám tu nejaký komentár, nemusím ho samozrejme zadať. Ja som do systému uložil žiadosť, ako ste mohli vidieť, bolo to pomerne jednoduché a v tomto momente sa spúšťa workflow prostredia SharePoint, čiže ten proces.
Táto oblasť SharePointu je, by som to povedal, náročnejšia na ten hardwareový výkon. Celý ten workflow subsystém má svoju réžiu a trvá niekoľko sekúnd. Môže byť, že keď sú tie procesy jednoducho v nejakom režime spánku, tak to môže trvať 20-30 sekúnd, kým sa to celé pospúšťa. No a keď sa to spustí, tak workflow spraví dve veci. Vygeneruje úlohu pre schvaľovateľa a zároveň mu pošle mailovú notifikáciu o tom, že má úlohu a mal by ju splniť. Celý ten svet workflow je naozaj o tých úlohách, pretože ak by zo systému chodili len mailové notifikácie, tak tie workflowy, tie procesy by neboli ľahko manažovateľné. Používateľ dostane notifikáciu, zabudne na ňu, vymaže ju, jednoducho nedorieši ju a ten systém by v podstate nemal efektívny spôsob toho manažovania. Preto sú tam robené úlohy, ktoré sú všetky v podstate dávané do jedného centrálneho miesta úloh. Ja keď sa pozriem do toho miesta úlohy, tak každý používateľ tu vidí v podstate niečo, čo má nastavené. Jednak je tu pohľad moje úlohy, ja ako správca vidím aj úlohy všetkých iných používateľov a ako vidíme, tak už tu mám záznam, ktorý má práve tú zelenú hviezdičku, to znamená, že je novo vytvorený tento záznam a vidím tu, že mám tú úlohu, ktorá už je nazvaná schválenie neprítomnosti, má ID 17, je to pre zamestnanca Peter Gajdošek a je to typ dovolenka. Čiže aj názov tej úlohy sme dynamicky vyskladali z toho bežiaceho procesu a z tých údajov, ktoré boli natypované žiadateľom do toho formulára. Ja keď si už tu mám aj e-mailovú notifikáciu, v druhom okne mám otvorený svoj Exchange Online mailbox, čiže používateľskú schránku, mailovú schránku a vidím, že tá notifikácia vyzerá takto. Čiže to, ako vyzerá notifikácia, už je takisto v našej réžii, máme vlastne rôzne šablóny na takéto mailové notifikácie a vidím vlastne veľkým, že naozaj tu je schválenie neprítomnosti typu dovolenka s takýmto identifikátorom a vo vnútri v tele e-mailu sú vytiahnuté hodnoty z bežiaceho procesu. Čiže naozaj ten používateľ, ktorý je v roli schvaľovateľa, vidí, čo je vlastne od neho požadované, kto si aký proces pustil a čo je potrebné spraviť. Samozrejme, že je tu aj odkaz hypertextový na tú súvisiacu položku. Keby som tam mal nejaký komplikovanejší formulár, kde je veľa polí a hodnôt, tak po kliknutí sa mi zobrazí celý ten formulár, väčšinou už v režime načítanie a vidím v podstate detaily toho bežiaceho procesu. Čiže je úplne jedno, či úlohu otváram z toho centrálneho panela, alebo tú úlohu otváram z takéhoto vlastne hypertextového prepojenia. Tak ja na to kliknem, otvorí sa mi v novom okne úloha a tú úlohu môžem teda buď schváliť alebo odmietnúť tú žiadosť. Ja teda zamestnancovi dovolenku schváľujem. Budem na ňu dobrý a dovolenku mu schválim. Dobre, workflow, keďže bol jednoúrovňový, len priamym nadriadením schválený, tak workflow dobehol, je ukončený zostavom schválený a moja dovolenka sa už nachádza v prehľade neprítomnosti, kde sú zase rôzne pohľady spravené. Ja tu vidím jednak schválené neprítomnosti, vidím tu neprítomnosti konkrétneho typu, napríklad dovolenky, služobné cesty, alebo tu vidím pohľad mojej neprítomnosti. Takže to okno mi tu vybehlo. Takže pokiaľ som teda v pohľade dovolenky, tak vidím, že naozaj tu je tá moja dvojdňová dovolenka schválená, odkedy dokedy. A ak by som si prepol pohľad mojej neprítomnosti, tak vidím, aké dovolenky, náhradné voľná, služobné cesty, čiže čo všetko som mal kedy vlastne do systému zadané a vidím aj stavy, čo mám schválené, čo mám nevybavené, čo mám prípadne zamietnuté. Čiže veci, ktoré sú nevybavené, sú ešte v režime prebiehajúceho procesu, kde jednoducho systém čaká na schváľovateľa, aby sa vyjadril a položku schválil alebo zamietol. Samozrejme, takéto prehľady má potom k dispozícii aj personálne oddelenie
ľudských zdrojov, keď príde koniec mesiaca, oni sa musia pozrieť do systému, oni si samozrejme musia pozrieť položky všetky, kde vidia veci, ktoré sú napríklad nevybavené, dajú si takýto filter a jednoducho máme tu začiatok mája, tak oni už potom kontaktujú daných schvaľovateľov, aby tieto resty, ktoré sú za apríl, vybavili, aby naozaj bol systém vyčistený. Čiže to sú také výnimočné stavy. Dobre, toľko k neprítomnostiam ako takým a presunieme sa k ďalšej oblasti, ktorá je rezervácia zdrojov. Dobre, poďme si rezervovať zase nejakú napríklad zasadačku. Mám tam obchodné rokovanie. Zdroj, chcem zasadačku veľkú, však dôležitá návšteva mi príde. Bude to dnes a bude to od 14. do 16. Čiže vyplním informácie, ktoré sú povinné a môžem tam dať samozrejme poznámku a uložím si moju rezerváciu. A zase je na zákazníkovi, či chce, aby za tým bol nejaký schvaľovací proces, alebo to chce mať len v režime rezervačnom. My sa pri tých jednoduchých implementáciách stretávame pri rezervácii len s takým jednoduchým scenárom, že naozaj kto prvý príde, ten prvý berie, ako sa hovorí. A keď sú nejaké kolízne stavy, tak sa tí zamestnanci dohodnú, aj napríklad príde člen manažmentu, že potrebuje tú veľkú zasadačku od 15. hodiny, či je možné, aby si milý zamestnanec presunul, tak sa potom záznam samozrejme zmení, presunie a podobne, ale platí väčšinou prvý berie. A samozrejme, že sme riešili už aj schvaľovací workflow nad takou rezerváciou, že je naozaj osoba na recepcii, ktorá jednoducho je ten rozhodca pri takých nejakých kolíziách a môže byť vlastne tá rezervácia riešená aj napríklad dvojstupňovo. Ak pôjde o služobný automobil, tak je možné doplniť schvaľovateľa, napríklad nejaký správca autoparku, ktorý potvrdí, že áno, hej, to vozidlo je k dispozícii, je v poriadku po motorickej stránke, nech sa páči, môže si ho zobrať. Ja keď sa pozriem na už rezervované zdroje, tak tieto sú prezentované používateľom všetkým vo podobe kalendárového zobrazenia. Ten kalendárový pohľad má 3 režimy, ako poznáme aj z Microsoft Outlooku. Štandardný je mesiac, ja sa prepnem na týždeň, alebo sa môžem prepnúť na deň. Čiže v dispozícii sú 3 pohľady, mesačný, týždenný, dňový a celkom príjemná vlastnosť je, že tak tento kalendár si môžem otvoriť a vlastne primapovať do aplikácie Outlook. A pokiaľ teda používate aplikáciu Outlook ako toho tučného klienta lokálne na vašom počítači, notebooku, tak vy tam máte svoj vlastný kalendár a môžete tam mať aj ďalšie kalendáre, napríklad z prostredia SharePoint. Každý môžete mať inou farbou, môžete si ich napríklad aj vlastne prekryť a potom sú v jednom kalendári prezentované rôzne záznamy. Čiže pokiaľ chcete niečo rezervovať, nemusíte opúšťať prostredie Outlooku. Vy sa pozriete do svojho kalendára, vidíte tam nejakými inými farebnými blokmi označené rezervácie, nejaké zasadačky napríklad a vidíte, že máte vtedy k dispozícii, nemusíte sa prepínať do prostredia Outlooku. Ďalšia zaujímavá vlastnosť sú notifikácie, upozornenia, ktoré fungujú cez celý SharePoint, či už je to oblasť dokumentov alebo takýchto kalendárových záznamov. Pokiaľ chcete byť notifikovaní o niečom, tak si vy z používateľského pohľadu vytvoríte nové upozornenie, novú notifikáciu, dáte nejaký názov, to sa napríklad vygeneruje štandardne z názvu toho prostredia, čiže rezervácia zdrojov, definujete, že kto má byť notifikovaný, tu dáte štandardne sám seba, pokiaľ ste nejaký silnejší administrátor, tam môžete dať kľudne celú firmu, nejakú distribučnú skupinu. No a dôležité je potom, či chcete sledovať všetky zmeny alebo novopridané záznamy, čiže ak niečo pribudne, rezervácia niečoho, ste správca autoparku, zrazu máte notifikáciu, že aha, tak Fero si chce požičať auto na budúci týždeň a podobne. A pokiaľ sú hodnoty upravené alebo odstránené, o všetkom tomto môže chodiť mailová notifikácia.
No a samozrejme niekto má rád notifikácie, ale všetkého veľa škodí, tak pokiaľ je tých záznamov denne veľa v rámci jedného prostredia, tak by ste mohli dostať veľa notifikácií, tak v tom prípade je fajn nastaviť si, že chcem dostať denný súhrn. Tak si vy nastavíte, že to má chodiť denne o 16. Alebo ak je tých informácií extrémne veľa a vám to stačí sledovať na týždennej báze, tak si to nastavíte na konkrétnu hodinu, na konkrétny deň v týždni a notifikácie z takéhoto zberného miesta vám chodia tak, ako si to vy naplánujete. Dobre, toľko k rezervácii zdrojov, poďme na internú žiadanku. Toto je oblasť takisto hodne používaná, žiadanky ako také v spoločnostiach. Firmy, ktoré to implementujú, tak naozaj odbúrajú nejakú papierovú žiadanku a používajú takúto elektronickú žiadanku. Tak napríklad chcel by som, neviem čo, nový notebook, tu dám nejaký detailný i5, procesor mi stačí. Chcem tam mať 4 GB rámky, chcem tam mať SSD disk 256, jednoducho napíšem niečo, čo požadujem. Dôležité pre to schvaľovanie je práve tá kategória, to sme si ukazovali ako externý zoznam, kde je definovaný schvaľovateľ pre každú konkrétnu kategóriu. Sumu, tak taký notebook už lepší, nech trošku aj niečo vydrží, na 700 € a ten notebook, kedy potrebujem, no tak tento chudačisko sa mi kazí, ale tak dúfajme, že ešte vydrží nejaký týždeň, tak dám nejaký očakávaný dátum, že do 8.5. by som ten notebook chcel mať a vlastne svoju požiadavku ukladám. Dobre, zase o niekoľko sekúnd sa mi spustí proces a ja ako schvaľovateľ, zatiaľ si pozriem svoju mailovú schránku, počkám na mailovú notifikáciu z tohto prostredia. Ako vidím, tak medzi tým, ako som rozprával, tak mi prišla odpoveď z prostredia SharePoint Online o vybavení mojej žiadosti a tá odpoveď prišla mne, pretože ja som bol žiadateľ. A tu vidím, že ktorý schvaľovateľ čo spravil s mojou žiadosťou, čiže vidím, že moja žiadosť bola schválená a som aj vlastne takto aktívne informovaný o tom, že workflow dobehol a takýto výsledok z toho celého mám. Dobre, tak chvíľku to trvá. Pozrieme sa na žiadanky. Tu je nový notebook, je to v stave nevybavené. Prípadne sa pozrieme na úlohy, či už mi úloha bola, áno. Úloha je vygenerovaná a ten mail je niekde na ceste z cloudu do cloudu. Takže pár sekúnd to trvá, tak aby som urýchlil čas, tak jednoducho tú požiadavku na ten notebook môžem schváliť alebo odmietnúť. Teraz budem zlý na tom zamestnanca a odmietnem mu to. A samozrejme je možné nastaviť, aby tam bolo nejaké pole typu poznámka povinné, aby ten schvaľovateľ bol nútený zadať dôvod odmietnutia tej hodnoty, tej samotnej žiadanky. Čiže takýmto spôsobom prebieha zadávanie a evidencia žiadaniek. Dobre, poďme ďalej a ukážeme si možno 3 podobné agendy a nimi sú faktúry, objednávky a zmluvy. Možno na tej prvej si ukážeme aj proces a tie ďalšie potom možno v takom rýchlejšom režime. Poďme do systému vložiť faktúru. Zase faktúru nedávame do knižnice dokumentov z toho dôvodu, že knižnica dokumentov má jeden limit a ten limit je počet záznamov v rámci, počet dokumentov ako príloh v rámci jedného záznamu. Pokiaľ sú scenáre, že vy chcete zadať do systému nejaký nosný dokument, napríklad faktúra, a k tej faktúre by ste chceli dávať ešte nejaké prílohy, napríklad dodacie listy, preberacie protokoly a podobne, tak vlastne typ obsahu knižnice dokumentov na to nie je najvhodnejší, lebo komplikovanejšie sa tam vlastne pridávajú potom prílohy.
A ak máte definované aj nejaké už lepšie oprávnenia na takéto záznamy, tak už to je vlastne dvojitá komplikácia, keďže treba potom dynamicky meniť aj na nejakom pridruženom vlastne priestore tie záznamy. Čiže z našich skúseností pre vlastne faktúry a podobné dokumenty, ktoré nevznikajú v spoločnosti, čiže to je ten scenár tých došlých faktúr, tých nákupných, čiže tie doklady, ktoré nevznikajú v spoločnosti, ale vám ich posielajú vaši dodávateľia, typicky v podobe PDF súborov, tak je vhodnejší SharePointový zoznam na takéto agendy ako také. A začíname teda vyplňať práve tie metaúdaje, tie atribúty k tej faktúre. Ja tú faktúru môžem kľudne nejakým spôsobom nazvať. Faktúra telekomunikačné služby 03 2015, vystavil spoločnosť napríklad Orange. Faktúra, čo mi prišlo? Faktúra zálohová, faktúra dobropis, čiže čo si vyberiem, číslo faktúry, variabilný symbol, predpokladám, bude ten istý, dátum vystavenia faktúry, buď napíšem alebo vyberiem 3.4., dátum dodania bol 31.3. a dátum splatnosti je 24.4., suma vrátane DPH za celú firmu napríklad 55, mena a vlastne takýto záznam uložím a samozrejme, pokiaľ som v režime, že mám ten PDF dokument, tak je fajn ho tam vložiť, tak idem si takýto dokument nájsť a idem ho do systému vložiť. Hej, môžem ho mať v PDF formáte, tu mám nejaký invoice, takýto dokument vložím do systému a samozrejme tých dokumentov môžem mať viacej. Ak by som mal aj preberací protokol, znova kliknem, priložiť súbor a tuto dole sa mi jednoducho zobrazujú všetky prílohy, viem ich aj odstrániť, keby som sa pomýlil. Uložím faktúru do systému a pozriem sa, či ju tam mám. Dobre, je tam, nebol spustený workflow. A tu si všimneme, že ten názov položky vytváral používateľ. Tu som jednu vec ešte zabudol vlastne vysvetliť. A v tých neprítomnostiach ten názov toho záznamu nám generoval nejaký vlastne programový kód. Čiže robíme štandardne aj to, že pokiaľ je nejaký jednoduchý mechanizmus na to, aby sa tá položka relevantne nazvala v systéme, tak zoberieme tie hodnoty, ktoré tam používateľ zadal do jednotlivých polí a vyskladáme názov toho záznamu. Zamestnanec vôbec vlastne toto pole nemusí uvažovať, vyplňať, systém ho automaticky vytvára a tie záznamy sú vlastne už na prvý pohľad jasne identifikovateľné. Pri tých faktúrách som vlastne demonstroval to, že používateľ vložil nejaký názov a proces sa môže spustiť buď automatizovane vložením záznamu, a v niektorých scenároch je rozumnejšie to nechať na používateľovi, pretože ten scenár môže byť napríklad o tom, že niekto na podateľnej recepcii vlastne navstupuje nejaké metaúdaje, vloží nejaký atribút, vloží nejakú prílohu, nejaký attachment a následne až v ďalšom kroku možno nejaký junior účtovník určí nákladové strediska ako nejaké meta údaje nad tým dokumentom a práve tie nákladové strediska môžu byť dôležité pre ten prebiehajúci proces, pre ten workflow a vlastne ten druhý človek, napríklad junior účtovník, po vložení týchto atribútov manuálne spúšťa proces. Čiže ukážeme si aj, ako sa môže ten proces spúšťať manuálne. My tu máme nachystaný proces s názvom schválenie faktúry. Otvorí sa mi okno a tuto je scenár taký, že niekedy v spoločnosti nie je jednoduché definovať jednoznačne schváľovateľov pre všetky typy a kombinácie faktúr, tak používateľ, ktorý ide ten proces spustiť, napríklad náš junior účtovník, má k dispozícii takýto univerzálny formulár, ktorý umožňuje definovať jednotlivých schváľovateľov. Ja si poviem, že v mojom prípade chcem urobiť trojúrovňové schváľovanie. Definujem
definujem to schvaľovateľa prvá úroveň, druhá úroveň, tretia úroveň. Samozrejme, buď tam napíšem človeka, pokiaľ poznám ich skratky, alebo si otvorím takýto adresár, ktorý samozrejme má vyhľadávanie a dám si tam Peter Gajdošek. Čiže môžem to ľubovoľne, nemusím poznať všetky vlastne prihlasovacie mená všetkých používateľov, môžem to štandardne vyberať tak ako vo svojom Outlooku. A čo je zaujímavé, vy viete definovať, že či má ísť o sériové alebo paralelné schvaľovanie. To znamená, či tí používateľia dostanú jeden po druhom notifikáciu a zároveň systém jednému definuje úlohu, po jeho schválení až vtedy definuje úlohu druhému používateľovi a následne až tretiemu, alebo všetci traja dostanú naraz úlohu a notifikáciu a systém potom počká vlastne na všetkých troch a proces ukončí. Čiže takto to viete definovať. Samozrejme je tu text, ktorý sa dá nastaviť v rámci nejaké šablóny, štandardne zobrazovaný tomu schvaľovateľovi, dátum, dokedy je potrebné splniť úlohy, trvanie úlohy, tak dáme mu 2 dní, hej, alebo inú jednotku trvania. A sem viem napríklad dať človeka, nejakého manažera, môže to byť nejaký kontrolór, ktorý je vlastne informovaný tými notifikáciami mailovými o tom, že proces bol schválený na prvej úrovni, prešiel na druhého schvaľovateľa a podobne. Čiže je to nepovinná hodnota, kto je v kópii daného schvaľovacieho procesu. Ja takýto proces pustím. Zase pár sekúnd to trvá, kým to celé ožije. No, systém aktuálne vytvára workflow a keďže som dal sériové schvaľovanie, tak generuje úlohu pre prvého používateľa a zároveň odosiela mailovú notifikáciu prvému používateľovi. Pozriem sa do svojho systému. Ešte mi chodia aj nejaké notifikácie o prijatí tohto Skypeového meetingu, Skypeovej konferencie. No a vidím napríklad odpoveď na moju žiadosť o ten notebook, že schvaľovateľ mi tú žiadosť odmietol. Dobre. Workflow sa mi pustil a pokiaľ som v zozname faktúr a chcem sa pozrieť, kde proces je, u koho jednoducho to schvaľovanie zostalo nejakým spôsobom visieť, tak pokiaľ bolo všetko jednoducho na osobnom kontakte, na papierovej nejakej schvaľovacej akcii, tak musel som telefonovať rôznym ľuďom, zisťovať, kde čo je. Aktuálne má každý človek v procese, či už sú to žiadatelia alebo schvaľovatelia, majú prístup do online prebiehajúceho procesu. Ja keď do takéhoto okna vojdem, tak jednak tu mám takú vizualizáciu, kde sa viem prepínať. Samozrejme teraz tu mám len prvého človeka v danom schvaľovacom kolečku. A čo je dôležité, tak každý workflow, každý prebiehajúci proces má dve dôležité časti. Okrem toho, že na začiatku vidím, že je v stave prebieha, tak vidím, aké úlohy a komu boli vygenerované a vidím detailnú históriu pracovného postupu alebo toho procesu. Keďže som správca, nebudem teraz utíkať za kolegyňou Kujanovou a vyrušovať ju, ale budem taký drzý a vojdem do jej úlohy, mám na to oprávnenie ako administrator. A vidím tu možnosti. Úlohu môžem schváliť, dať sem komentár, OK. A teda faktúru schvaľujem. Systém vojde do procesu a pozrie sa, ako bol definovaný tento proces, že mal troch schvaľovateľov a v tomto momente generuje úlohu druhému schvaľovateľovi. Posielam samozrejme e-mailovú notifikáciu. Tak, naozaj to chvíľku trvá. Táto oblasť je náročnejšia na výpočtový výkon. A čo tu vidím? Naozaj vidím, že Katarína Kujanová dokončila
svoju úlohu a jej stav je schválené a Dušan Kozár je vlastne na rade v rámci schvaľovania a jeho úloha nebola začatá. Všimnime si ten detail toho pracovného postupu. Ak sa stane to, že úlohu schváli niekto iný s nejakými silnými oprávneniami, je tu o tom samozrejme záznam. Čiže nie je možné sa vyhovárať, že Katarína Kujanová vtedy a vtedy schválila tento proces. Naozaj tu je informácia, že to schválil iný používateľ. No a týmto spôsobom v podstate môžem urobiť druhú, tretiu úroveň schválenia. Všimnime si, že mám tu vyťahnutý aj odkaz na svoje PDF-ko, čiže ak by som si chcel detálne pozrieť, čo idem schvaľovať ako schvaľovateľ, tak si jednoducho kliknem a otvorí sa mi daný PDF dokument, kde pozriem, že čo to mám vlastne za faktúru na schválenie, v akých to je sumách, na aké to je nákladové stredisko, aký je tam dátum splatnosti a podobne, skontrolujem to voči nejakým parametrom, ktoré mám k dispozícii a uskutočním dané schválenie. Čiže týmto spôsobom vlastne prebiehajú workflowy v prostredí SharePointu. Pozriem sa do Outlooku. Dobre, čiže už ten systém naozaj posiela úlohy a vidím tu ďalšia úloha, komu bola vygenerovaná, vidím tu komentár a podobne. Dobre, čiže ak sa pozriem do systému, tak mal by som tu mať, že workflow mi prebieha, tretia už je úloha na mne, vidím tu detálnu vlastne históriu a keď sa pozriem do úloh, keby som bol teda unavený zo všetkých mailových notifikácií, že naozaj ich jednoducho len odmažem všetky tie notifikácie, ktoré mi chodia do systému a pozriem sa na jedno centrálne miesto pre všetky agendy, kde mám moje aktívne úlohy, tak vidím tu zase zelená hviezdička, je to najnovšia úloha, vidím tu, že mám schváliť takúto úlohu. Úlohu schváľujem. A v tomto momente mi proces skončí. Keď sa pozriem na faktúry, tak faktúra za telekomunikačné služby od Orange už je v stave schválená. A znova kedykoľvek viem kliknúť na tento stav a zobrazí sa mi detail procesu, ktorý schvaľovateľ kedy čo urobil. Veľmi podobným spôsobom fungujú aj zmluvy, aj objednávky. Môžeme si pozrieť zmluvu. Zase mám tu zmluva, nejaké NDAčko, podpisujem s nejakou spoločnosťou, ideme do nejakého tendra s advokátskou kanceláriou. To NDAčko mi bude platiť od 1. mája na dobu neurčitú, umiestnenie archív je 01, typ nejaké zmluvy, odberateľská, dodávateľská, zodpovedná osoba. Že takýmto spôsobom priložím súbor, nájdem si dokument a dávam zmluvu do systému. Samozrejme, tu už si nebudeme ukazovať celý ten workflow prebiehajúci, ukážeme si, ako vlastne vyzerajú takéto už natypované zmluvy a zase vidím tu nejaké konkrétne hodnoty, so všetkým viem pracovať, vidím, kde je zodpovedná osoba, viem si samozrejme filtrovať, keď chcem vidieť len dodávateľské zmluvy, tak jednoducho sa prepnem v rámci takéhoto pohľadu. Viem tu robiť vyhľadávanie. Microsoft, tak by mi mal vlastne systém automaticky odfiltrovať zmluvy, ktoré mám na spoločnosť Microsoft Slovakia, čiže je to full textové vyhľadávanie. Toto vyhľadávanie je dostupné v každom jednom priestore, v každej jednej agende, vtedy sa vlastne odpáli ten search, to vyhľadávanie do tohto konkrétneho obsahu. Keby som dal vyhľadávať priamo na celej lokalite SharePointu, tak mi spustí full textové vyhľadávanie. Čo sa pustilo? Si radšej tú stránku, niečo mi tam asi zamrzlo. Dobre, čiže dal som na tej úvodnej stránke toho SharePointu dať full textové vyhľadávanie v celom svojom obsahu a systém mi našiel, že Microsoft mám definovaný niekde v partneroch, mám tu nejakú faktúru, mám tu nejakého partnera, nejaké NDAčko, ktoré som tam teraz vložil. Čiže takýmto spôsobom mi systém
systém mi ukazuje, čo mám v obsahu a ja si viem samozrejme aj filtrovať. Keby mi našiel dokumenty, tak viem filtrovať v rámci nejakého typu, že Wordové dokumenty, web stránky, podľa autorov si viem vlastne filtrovať, že ukážem dokumenty len, ktoré do systému vložil Peter Gajdošek. A čo je zaujímavé, je aj tento časový posuvník. Ja keď si pamätám, že hľadám dokument, ktorý mám s Microsoftom, ktorý bol, ja neviem, nedávno, cirka pred mesiacom, tak si takýmto spôsobom ten časový posuvník posuniem a zrazu z dokumentov, dajme tomu, že tam mám desiatky starých dokumentov v systéme, ja si pamätám, že to bol pred mesiacom, tak mi systém ukáže 3 záznamy, aha, takto rýchlo sa dostanem k tomu záznamu, ktorý práve teraz hľadám. Poďme si do systému vložiť objednávku, číslo objednávky, predmet objednávky, dobre, dátum vystavenia. Tu si viete určiť, či ide o odberateľskú, dodavateľskú, čiže ak nepoužívate nejaký ekonomický systém a nevidujete si všetky objednávky v systéme, tak toto môže byť práve napríklad priestor, kde si budete takýmto spôsobom všetko uchovávať, jednotkové množstvo, za 100 eur, niečo, dodacia lehota, spôsob dodávky. Samozrejme, ak mám ten sken, tak si ho priložím, dokument uložím, mám v systéme a zase mám tu centrálny panel, kde sú všetky objednávky, ktoré som dal do systému, viem to vyhľadávať, viem to zoraďovať a podobne, čiže mám v tom absolútny prehľad s vyhľadávaním ako takým. No a ešte poďme na agendu. Došla odoslaná pošta. Ukážeme si jeden smer, druhý je veľmi podobný, čiže došla mi nejaká pozvánka do divadla nejakému manažerovi, došlo mi od Slovak Telekom, napríklad robíme reklamu aj druhej spoločnosti. Toto odoslal Jan, nejaký detailný popis, hej, chceli by sme nás pozvať niekam, došlo to doporučenie, došlo to dnes, hej, a išlo to nášmu výkonnému riaditeľovi, pánovi Piknovi, a je to zaevidované. Čiže zase je tu jednoduchý prehľadný priestor na poštu ako takú. Zase štandardne nebýva potreba mať v systéme nad týmto celým workflow pre jednoduché implementácie. Pokiaľ sa už robia rôzne spisové služby, tak tam už je tých procesov na vybavenie zásielky veľa. Tento systém je skôr jednoduchý, sú tu definované atribúty relevantné k tomuto obsahu a vy už vidíte, že je tu zaevidovaná takáto zásielka. Samozrejmosťou býva, že adresát dostáva mailovú notifikáciu, čiže nie je tu úloha a workflow, je tu len mailová notifikácia o tom, že práve v tejto chvíli bol do systému došla pošta, zaevidovaný záznam od vlastne partnera Slovak Telekom s názvom pozvánka do divadla a takýmto detailným popisom. Čiže jednoduchý systém, ktorý umožňuje evidenciu a následné prehľady. Dobre, ja som asi na konci svojej témy. Ja vás teraz poprosím, ak máte otázky, tak nech sa páči. Môžete sa ozvať, ak niekto sa chce niečo spýtať, ja mu kľudne aktivujem mikrofón, môžeme aj cez audio a môžeme si dať ešte niekoľko minút priestoru na otázky a odpovede. Takže nech sa páči, som k dispozícii. Je vás tu celkom dosť. V konverzácii je otázka. Aha, pardon, to som si nestiel všimnúť. Takže pán Radek Heger sa pýta, ako je riešený konflikt rezervácií.
V tomto najjednoduchšom scenári, ktorý som ukazoval, ten konflikt jednoducho riešený je tak, že sa zobrazia záznamy, ktoré sa prekrývajú. Pokiaľ chcete niečo sofistikovanejšie, tak je tam práve možnosť doplniť schvaľovací workflow, ktorý nejde na používateľa, ale ide na nejaký automat. Robili sme aj takú implementáciu. A je to o tom, že pokiaľ vy zadáte žiadosť na záznam rovnakého zdroja, ako už je blokovaný v kalendári v tom istom čase, tak automaticky je vlastne spustený workflow, ktorý odmietne tú novú žiadosť s vysvetlením, že v tomto čase už tá zasadačka je rezervovaná pre tohto používateľa. Čiže takéto scenáre máme takisto k dispozícii. Dobre, počkáme ešte na nejaké ďalšie otázky. Ak máte mikrofón a chcete ušetriť trošku času písaním, tak napíšte mi prosím len, že chcete zapnúť mikrofón, ja vám to spravím, možno cez audio. Pán Koval Vladimír sa pýta, či robíme prezentáciu aj v mieste firmy a majú záujem o schvaľovanie faktúr. Áno, pán Koval, robíme aj prezentácie na konkrétne agendy. Konkrétneho schvaľovania faktúr býva pomerne veľký záujem a tam máme riešenie trošku sofistikovanejšie ako toto malé v rámci takýchto univerzálnych agent a robíme aj prezentácie. Tam je dôležité, aby sme sa spojili pred tou prezentáciou, aby sme si telefonicky postačuje veľakrát, aby sme si definovali vlastne nejaké očakávanie, že čo asi vy od takého riešenia chcete, aby sme neukazovali zbytočne komplikované riešenie, zbytočne možno aj drahé, ktoré vy naozaj nepotrebujete, ale aby to naozaj bolo o tom splnení očakávaní, aby tam boli možno tí relevantní ľudia, ktorí s tým potom budú pracovať, ktorí o tom rozhodnú, že takýto systém sa u vás v spoločnosti implementuje. Dobre, tak vyzerá, že sme teda na konci. Ja vypínam